Toto je príbeh ozajstnej lásky. Lásky, ktorá prekoná všetky prekážky a siaha až za hranice našeho vesmíru. Ale poďme pekne po poriadku. Jedného dňa sa v malebnom mestečku Snina narodil malý chlapec, Dominik. A tento chlapec rástol ako z vody. Rástol, až z neho vyrástol krásny mládenec. Jedného dňa zobral do ruky elektrickú gitaru a stala sa z neho rocková hviezda. Rýchlo si vytvoril povesť dobrého gitaristu. Volali ho dokonca aj do jednej kapely nejakí chrobáci. Nakoniec založil vlastnú kapelu s názvom Woodroad. Vypočujme si, čo o ňom hovoria jeho kolegovia gitaristi. Čo si myslíte o Dominikovi Lennartovi ako o gitaristovi? Je to úplný šialenec. To, čo stvára na gitare, to proste nie je normálne. To ja som v živote niečo takého nevidel. Je ako keby bol z iného vesmíru, alebo čo. Doteraz som bol čistý, ale keď som ho zbadal, začal som brať drogy, lebo proste moja myseľ to nechápala. Môj najobľúbenejší gitarista je Dominik Lennart. Ten štýl, tá razancia, to je proste super. Zrazu sa mu zdalo jeho rodné mesto akési malé a tak sa odsťahoval do Prahy. Tu opustíme dejovú linku našeho hrdinu Dominika a vrátime sa naspäť o pár rokov dozadu. A pozrieme sa do malebného mestečka Žilina. Tu sa narodila malá slečna menom Zuzka. Ahoj. Ahoj. Ja som Zuzka Dominikova a mám toľko rokov. A budeš mať? 3. No. Rástla ako z vody, až z nej vyrástla krásna dievčina. Najprv sa venovala tancu, potom ju zlákala kariéra speváčky. My sme poprvé slová vybrané. Samohlásky, to je predsa jasné ako hrom. Do všetkých hlátic píšeš tak ako básnik. Ale nakoniec sa z nej stala výtvarníčka. Svoje autoportréty si u nej dali namalovať John Lennon, Frida, dokonca aj Votrelec. Aj Zuzke začalo byť zrazu jej rodné mestečko akési malé. A tak sa odsťahovala. A hádajte kde? Do Prahy. A takto v tom veľkom meste žili Dominik aj Zuzka. Blúdili pražskými ulicami každý sám. Až tu zrazu sa stretli. A bola to láska ako hrom. Veľká láska, posteľ praská, aj slovenská, aj tá pražská. Ach, aká úžasná žena. Ja ťa milujem.
Aký úžasný muž. Ja ťa milujem. Tak, a to je koniec tohto príbehu. Ale nezúfajte, prichádza nový príbeh. Lenártovci vracajú úder. Už čoskoro vo vašich kinách.